Už zajtra vás čaká semifinálový duel proti SK Slovan Bratislava. Čo bude dôležité, aby ste v tomto zápase boli efektívni a úspešní? Tak, myslím si, že vždy je dôležité nula vzadu, ne? Takže keď, samozrejme, keď sa nám podarí nedostať gól a udržať doslova nám vlastne ten zápas otvorený na 0-0 a s nejakými šancami určite prídu aj pre nás. A je to 180 minút, takže uvidíme, chystáme sa na ten prvý zápas, takže uvidíme, čo ukáže v tom prvý zápas, aby sme sa potom vedeli nachystať na ten druhý. Presne ako hovoríte, semifinále sa hrá na dva zápasy, začínate vonku. Beriete to ako výhodu, alebo je to možno to náročnejšie? A myslím si aj z minulosti, keď som hrával ešte aj v Trnave, keď sme hrali tie európske poháre, tak vždy je kvázi trošku taká výhoda, keď hráte prvý zápas vonku. A potom sa viete nachystať na domáci duel, takže určite, ako som povedal, že chceme ísť do toho s tým, aby sme udržali vzadu. Slovan je veľký favorit, je vlastne favorit na zisk celkové prvenstvo vlastne toho pohára. Ale posledné zápasy máme veľmi dobrú obranu a hovorím, my sa musíme hlavne pripraviť zozadu dobre. To verím, že máme teraz celkom aj v domostave, pretože dostávame góly a darí sa nám celkom aj v lige, neprehrávame a budeme to chcieť ukázať vlastne v tom pohári zajtrajšom. Pre vás osobne veľmi špecifická situácia, keďže v prípade postupu do finále by ste hrali proti minuloročnému zamestnávateľovi, práve proti Spartaku Trnava. Ako toto vnímate? Tak, bolo by to pekné, určite taký sen, ale môže sa to stať skutočnosťou. Takže hovorím, Slovan je veľký favorit a určite pre mňa by to bolo asi to najkrajšie, alebo najkrajší zápas, kebyže môžem hrať to finále v Trnave doma, dá sa povedať, ešte aj proti Trnave.